Do akej miery je Bratislava bezbariérová? Úlohou štátnych organizácií a teda aj samosprávy hlavného mesta je zabezpečiť dostatočný prístup k službám aj ľuďom s obmedzenou schopnosťou pohybu a orientácie. Nakoľko sa to v našom meste darí naplniť aj v praxi a kde máme najväčšie medzery? Sledujete besedu o 5:00 na tému Bezbariérová Bratislava. Príjemné sledovanie. No a pekný večer aj mojim hosťom. Moje pozvanie dnes prijala novinárka Monika Števovichová. Dobrý deň. Medzi nami je aj docentka Lea Rolová, architektka z Fakulty architektúry. Dobrý deň. Daniela Rodinová z Magistrátu hlavného mesta. Dobrý deň. A Ivan Páleník z občianskeho združenia GoOK. Dobrý deň. Dobrý deň. Monika, vás sa opýtam prvú otázku, pretože keď som dnes rozmýšľala nad tým, ako uchopiť túto, podľa mňa asi dosť náročnú tému, tak vy ste ten článok, ktorý mi v mnohých besedách chýbal, pretože vy ste žena, ktorá bola do roku 2008 zdravým človekom a po roku 2008 sa vám stala nehoda a začali ste sa inak pozerať na svet okolo vás. Ako vnímate Bratislavu z pohľadu bezbariérovosti alebo bariérovosti? No, Bratislava je podľa môjho názoru dosť bariérová. Ako je ešte veľa na čom robiť. Sú veci, ktoré by som pochválila, ale je ešte veľa proste budov alebo ciest, ktoré sú bariérové. Opýtam sa na ten rozmer, že mnohí ľudia, ktorí sa venujú tejto problematike, snažia sa pomôcť, komunikovať túto tému. Máme taký pocit, že ľuďom, ktorí sú odkazaní na vozy, ktorí sú pohybovo znevýhodnení, že im rozumieme. Vy ste ešte pred reláciou hovorili, že vy ste mali tiež tento pocit, ale zistili ste v roku 2008, že tento pocit bol mylný. V čom teda? No tak tá bariérovosť sa netýka len budov, ale je to bariérovosť aj vlastne myslení. A áno, je pravda, keď som bola chodiaca, tak som si myslela, že rozumiem vlastne ľuďom, ktorí sú odkazaní na invalidný vozík, alebo teda majú obmedzený pohyb. A je to vlastne v tom, že máme čo ešte doháňať v rámci vlastne odborovania bariér, ale je tam taká nejaká statickosť. Ako keby sme sa nechceli nejakým spôsobom tým ľuďom prispôsobiť a stále ich vnímame tým spôsobom, že oni by sa mali vlastne prispôsobiť tým zdravým. Hovorili sme o tom, že vaša optika sa zmenila. Máte pocit, že aj ľudia a vaše okolie vás v roku 2008 začalo vnímať inak? Tak ono to sa nestalo v roku 2008 presne ako všimnutím červeného prútika. Bolo to vlastne postupné zmenenie. A ja si myslím, že áno, pretože tie začiatky boli veľmi ťažké, pretože ľudia nevedeli, ako sa majú ku mne správať. Nevedeli, akým spôsobom proste ma či už akceptovať alebo neakceptovať a vôbec upozorňovať na problémy. Ale som si uvedomila, že predovšetkým sa potrebujem zmeniť ja, aby som nejakým spôsobom porozumela aj tým ľuďom. Bolo také vzájomné. Čo môže mnohým ľuďom pomôcť zorientovať sa v tejto problematike, ale aj ľuďom, ktorí majú samotný problém, pomôcť výjsť bezpečne do ulic, je vec, o ktorej sme ešte v našom štúdiu nikdy nehovorili, a to je vlastne to, za čo sa zasadilo občianske združenie GoOK. Je to jeden úžasný portál, ktorý nie len ľuďom, ktorí sú pohybovo znevýhodnení, ale aj maminám s kočíkmi, aj starým ľuďom, ktorí sú trebárs odkázaní na bar alebo na palicu, môže pomôcť žiť komfortnejší život. Takže o čom je vlastne portál GoOK.eu? Áno, máte pravdu, pretože niektorým ľuďom, ktorým sa stal príbeh taký ako Monike napríklad, tak sú zrazu odkazaní na informácie, ktoré naozaj ako nie sú, nevie na koho sa má obrátiť alebo kam sa vydať, aby to vyhovovalo tým špecifickým požiadavkom, ktoré má práve ona. A existujú všelijaké tlačové správy alebo proste nejaké papierové verzie nejakých výstupov, že čo ja viem, monitoring nejakých bezbariérových miest, ale tie veľmi rýchlo zastarajú, aj keď aspoň vďaka Bohu za to teda. My sme sa teda snažili postaviť túto vec tak, že určite ideme do elektronickej podoby, aby tie informácie boli živé a samo vlastne nejakým spôsobom updateované.
aby tí ľudia mali presne tie informácie, ktoré potrebujú a aby to nebolo iba pre konkrétnu časť ľudí, ale pre takých, ktorí vlastne majú tú špecifickú požiadavku v tom, že nemusí to byť vozičkár, ale ako ste povedali, že môže to byť napríklad rodič s dieťaťom, pre ktorého tá bariéra môže byť už len v tom, že v kaviarni nemá detský kútik a treba sa nepripojí na Wi-Fi, no to už je taká perlička. Ale seniori majú iné požiadavky a vozičkári trebárs iné. A tí vozičkári trebárs majú od každej individuality rôzne tiež tie požiadavky. Čiže na tomto sme postavili tak na portáli, vlastne, v ktorom máme náhodené v databáze tie objekty, ktorých robíme iba monitoring, čiže dokumentaristiku, si každý navolí svoje špecifické požiadavky a iba preňho bude ponúknutá mapa bezbariérových objektov. A chcem podotknúť, že máme tendenciu nielen Bratislavy, Slovenska, Európy, ale proste celého sveta, čiže keď niekto pôjde do Chorvátska na dovolenku, tak si hotel v Chorvátsku takisto tam môže zaznačiť. Vrátime sa späť do Bratislavy, aj keď hovoríte, že vy presahujete bratislavské aj slovenské hranice. Pani Rodinová, dá sa povedať, že informácia je tou najcennejšou komoditou, platí to aj v 21. storočí a aké informácie sa dozvie od vás, od samosprávy hlavného mesta človek, ktorý sa chce bezpečne pohybovať v uliciach hlavného mesta a chce mať pocit, že je slobodný, napriek tomu, že má nejaké znevýhodnenie? Mesto sa v tomto smere snaží tiež pochopiť situáciu práve ťažko zdravotne postihnutých. Musím však povedať, že skutočne, ako povedala Monika, tá situácia je nesmierne zložitá aj z hľadiska všetkých bariér, či už ľudských, ale aj tých fyzických, ktoré musia prekonávať ľudia ťažko zdravotne postihnutí. Mesto v tejto súvislosti len postupnými krokmi zlepšuje, dovolím si tvrdiť, situáciu ťažko zdravotne postihnutých občanov. Napríklad, ak hovoríme o stránke, tak v septembri sa celkovo menila webová stránka mesta. Občania tu nájdú 23 000 informácií, mesačne okolo 150 000 kliknutí návštev máme na našej webovej stránke. A v tej súvislosti je tu aj taká rubrika užitočné rady pre ľudí, ktorí sú v ťažkých životných situáciách, keď majú určité postihnutia. Čiže aj postupnými krokmi sa snažíme zlepšovať tú situáciu a dovolím si povedať, že je to veľmi dlhá cesta. Nemôžeme skutočne dnes povedať, že tá situácia je dobrá, ale snáď o pár rokov budeme vidieť tie postupné kroky zlepšenia. Tie informácie na internete slúžia ľuďom, ktorí si ich ciele nechcú zistiť. V prípade, že už sa pohybujem v centre mesta a navštívim front office alebo teda kanceláriu prvého kontaktu, dostanem tam aj ako človek s nejakým znevýhodnením cenné informácie. Sú napríklad aj v centrách cestovného ruchu, ktoré spravuje teda hlavné mesto, sú k dispozícii informácie tohto typu? Áno, tak toto skutočne môžem zaručiť a pochváliť aj samosprávu hlavného mesta, lebo front office je prístupný všetkým občanom, je tu prístup bezbariérový, aj Bratislavské kultúrne a informačné stredisko navštevujú invalidní občania, ktorí potrebujú napríklad aj turisti, hodne anglickí turisti z Nemecka, ktorí bežne chodia do Bratislavy a využívajú tieto služby, sú na vozíčku, takže máme pozitívne ohlasy v tomto smere, čiže dovolím si tvrdiť, že toto nie je to zlé miesto, ktoré treba zlepšovať z hľadiska celkového pohľadu na postihnutých ľudí, ktorí prekonávajú tieto bariéry dennodenne. Pani docentka, veľmi často aj vaši kolegovia architekti, ale už aj politici používajú terminus technicus verejný priestor. A mňa by teraz zaujímalo z pohľadu toho univerzálneho dizajnu, ktorým sa vy zaoberáte, nakoľko je verejný priestor naozaj verejný v tom slova zmysle, že verejne prístupný pre všetkých, teda aj bezbariérový.
Tak v prvom rade tí architekti alebo projektanti si musia uvedomiť, kto všetko je užívateľom toho verejného priestoru. Pretože v minulosti sa pristupovalo k tvorbe tak, že ako základný modul alebo základná mierka pre navrhovanie sa bral človek zdravý. Avšak toto nazeranie sa postupom času mení a je potrebné práve brať ohľad na tých najslabších užívateľov toho prostredia. To znamená ľudí, ktorí majú nejaké teda obmedzenia, či už pohybové, alebo zmyslové, alebo mentálne. Takže je tam veľké množstvo opatrení, ktoré je potrebné si všímať pri tvorbe toho prostredia. Netýka sa to len, povedzme, toho odstraňovania fyzických bariér alebo odstránenia schodov z priestoru, ale je to aj, povedzme, orientačný systém alebo poskytovať informácie multisenzorickou formou, čiže všetkými spôsobmi zmyslového vnímania. Takže je to skôr taký komplex opatrení, ktoré je potrebné dodržiavať, aby ten priestor bol plnohodnotný a slúžil každému, kto sa do toho priestoru dostane alebo chce ho užívať. U nás platí vyhláška 532 z roku 2002. V roku 2004 Slovensko podpísalo antidiskriminačný zákon. Nakoľko sa tieto veci, ktoré by mali zvýšiť komfort života aj ľuďom s nevýhodnením, nakoľko sa pretavujú do tej reálnej podoby v praxi? Podľa vás, z pohľadu architektúry? Áno. Tak musím konštatovať, že snaha o implementáciu legislatívy existuje, avšak niekedy sa nedosahujú tie správne riešenia kvôli tomu, že nie je táto problematika bezbariérovosti chápaná komplexne. Veľmi často napríklad nie len architekti, ale aj investori vstupujú do tohto procesu, pretože architekt v prvom rade realizuje to, čo investor chce mať zrealizované. A mnohokrát sa práve stretávame s tou bariérou v myslení toho investora, pretože jemu sa zdá byť neefektívne vynakladať finančné prostriedky na debariérizáciu, pretože si myslí, že je to pre úzkú skupinu užívateľov. Ale my sa snažíme teda záväzné veci, ktoré by mal splniť. Áno. Otázkou je, či naplňa. Žiaľ nenaplňa celkom kvôli tomu, že neexistujú žiadne kontrolné mechanizmy. Tá legislatíva síce je sformulovaná, avšak v praxi nikto nekontroluje, alebo teda nekontroluje dostatočne, že či je všetko postavené v súlade s tou legislatívou. Takže skôr by som povedala, že tam je trošku taká systémová chyba, že nie sú prijaté žiadne kontrolné mechanizmy, že sa povedzme osadzujú značky, medzinárodné symboly bezbariérovosti aj na také objekty, ktoré nie sú bezbariérové a nikto vlastne není taká autorizovaná osoba, ktorá by to dokázala posúdiť. Takže, ale musím povedať, že snaha je zlepšiť tú legislatívu. Teraz sa napríklad pripravuje stavebný zákon, a potom by sa mala pripravať vyhláška. Už sme participovali na tvorbe, alebo teda na tvorbe podkladov pre vypracovanie vyhlášky v roku 2009, avšak žiaľ padlo to, pretože sa neprijal ani stavebný zákon, ale teraz sa to opäť obnovuje, dostáva sa to znovu do popredia, takže predpokladáme, že sa to podarí tú legislatívu trochu zlepšiť a že sa nám podarí presvedčiť kompetentných, aby aj tie kontrolné mechanizmy nejaké boli prijaté. Monika, to, prečo dnes hovoríme o architektúre, nie je len architektúra bytová, domová, ale architektúra je to, čo vytvára celý ten verejný priestor, v ktorom sa všetci spoločne pohybujeme. A tie praktické príklady asi najlepšie poukážu na to, kde to nefunguje. Takže keď sa vyberiete do Bratislavy, viem, že ste mi napríklad avizovali, že verejné toalety sú veľkým problémom. Kde vy narážate reálne na tie bariéry? No, náražam reálne napríklad na bariéry. Nie každý úrad má napríklad prístup bezbariérový. Sú budovy, kde sa to snažia spraviť napríklad pohyblivými plošinami, keď tam teda nie je postavená tá plošina, alebo sú tie plošiny, ktoré sú veľmi, dajme tomu, strmé, takže ten problém na tom vozíku je problém to vlastne nejakým spôsobom prejsť. Takže nielen že chýbajú tie toalety verejné, napríklad v centre Bratislavy, ale vôbec ako čo sa týka napríklad dopravy, takisto doprava, nemyslím si, že by bola až tak bezbariérová. Je pravda, že ja teda osobne nemôžem využívať dopravu, teda mestskú hromadnú dopravu,
Takže ako je to problém. Keď sa chcete vybrať napríklad za kultúrou, to už sú také možno nadstavbové veci, ale pre bežného človeka je to bežná súčasť reality, takže malo by to byť aj pre vás dostupné tak ako pre nás. Takže máte pocit, že divadlá, kina, reštaurácie, to, čo patrí k bežnému životu, sú dostupné aj pre vás? Áno, sú, pokiaľ to berem vlastne z hľadiska obchodných centier, tak áno, čo sa týka reštaurácií, čo sa týka toaliet, čo sa týka kín, tak áno, dá sa. A dokonca, čo sa týka Slovenského národného divadla nového, áno, dá sa bez bariérov tam dostať. Navštívila som, takže viem. To sú všetko tie veci nové. A preto aj otázka na samosprávu hlavného mesta, pretože vy v rámci vynútených investícií môžete zaviazať investora, aby začal trošku zodpovedne rozmýšľať. Nechcem samozrejme kritizovať investorov, bolo tu povedané, že naozaj tie nové centrá sú bezbariérové. Nakoľko mesto môže teda ovplyvniť ten život, ktorý sa momentálne v Bratislave kreuje, tie nové centrá? Pani redaktorka, presne, aj som sa chcela už zapojiť do tej diskusie a povedať, že v skutočnosti teraz je jedna z hlavných požiadaviek bratislavskej samosprávy a osobitne aj primátora Bratislavy Milana Vtáčnika pri rokovaniach s investormi, aby tieto nové budovy, ktoré sa stavajú, zariadenia boli bezbariérové, aby tu skutočne bol prístup pre všetkých občanov, pretože každý máme právo na rovnakú kvalitu života. Čiže skutočne je to jedna základná požiadavka pri realizácii investičných zámerov a samospráva veľmi na to dbá. A ešte pokiaľ ide o tie verejné toalety, mesto má v prevádzke jednu takúto verejnú toaletu a práve ako náhle nastúpila táto nová samospráva, nové vedenie, tak sa táto toaleta prebudovala komplexne a je bezbariérová. Čiže to je možno také maličkosti, ale ako sa hovorí, dokonalo sa skladá z maličkosti, ale nikdy nie je maličkosť. Čiže to sú tie postupné kroky. Ďalej možno treba spomenúť z hľadiska dopravy, že je vypísaný tender, respektíve 3 tendre v finančnom objeme 116 miliónov eur na nákup nízkopodlažných električiek a trolejbusov. V celkovom počte by to malo byť 120 trolejbusov a 60 električiek. Čiže možno týmito postupnými krokmi sa dostaneme aj k tomu, že ten pohľad občana z druhej strany, použijem tento termín, lebo ťažko vieme ich pochopiť, ako aj Monika hovorila, bude sa zlepšovať. Dá sa povedať, že 20 rokov bola tu veľká bariéra. Stále rozprávame o integrácii občanov s ťažkým zdravotným postihnutím do života bežného, ale stále sa dostávame do toho istého východzieho bodu. Čiže treba postupne aj prebudovávať, či už chodníky, zrazy chodníkov, veľmi veľa by sme o tom mohli rozprávať. Prechod z hľadiska slabozrakých občanov cez jednotlivé priechody, budovanie tzv. Signalizačných tlačidiel, zrast tých chodníkov, obrubníkov pri nastupovaní do mestskej hromadnej dopravy a tak ďalej. Je to veľký balík veľkých problémov, ktoré majú títo občania. To sú témy, do ktorých sa nedávno pustili aj dobrovoľníci a začali prebudovávať obrubníky na vlastné náklady. Hovorili sme o tých nových centrách, ktoré vznikajú, ale napríklad ja musím povedať ako Bratislavčanka, že naozaj mám rada naše centrum, napriek tomu, že je malé, ale je bohaté a je tam čo pozerať. Keď sa rozprávame o starých budovách, ktoré naozaj pred 100-150 rokmi sa nerozmýšľalo asi o nejakých bezbariérových prístupoch. Akým spôsobom vy môžete si užiť trebárs predvianočnú atmosféru, vianočné trhy a všetko, čo k tomu patrí v centre hlavného mesta, kde naozaj sú staré budovy a aj tie reštaurácie sú väčšinou na poschodiach, je tam ťažký prístup? Pre mňa ako pre vozičkára je veľmi dôležitá tá informovanosť, ktorú sme už začali hovoriť na začiatku relácie. Takže pre mňa je dôležité, aby som vedel, kam idem a ten objekt ako využijem. Takže už tým sa začína kryštalizovať vlastne tá vec, že či si zoberiem asistenta, alebo či idem autom, alebo trebárs niekto MHD. Som pripravený na tú situáciu. A pokiaľ trebárs by som chcel ísť do divadla, tak
vďaka aj treba z nášmu portálu by som si mohol pozrieť istý taký tutoriál alebo nejaké rady, tipy a triky, že treba zavolať na telefónne číslo a existuje aj ochotný personál z určitého objektu, ktorý je ochotný pomôcť tomu človeku. Takže týmto štýlom sa do toho objektu dostanem a využijem ho. Čiže je to pre mňa naozaj v prvom rade tá informácia a potom to využitie už je aj na tej ochote, aj keď my by sme mali tiež pochopiť, že nevždy sa dá zasiahnuť do toho objektu a urobiť ho bezbariérový. Tá bezbariérovosť v pamiatkovej zóne je asi aj téma pre architektov. Nakoľko sa s týmito vecami dá hýbať dopredu? Pretože naozaj, ako som povedala, to centrum je o starých budovách. No, je to veľmi komplikované, pretože pamiatkový úrad má prvoradý záujem zachovať tie objekty v takom stave, ako boli, alebo teda dať do pôvodného stavu. A to je úplne teda nezlučiteľné s tou ideou bezbariérovosti alebo integrácie osôb so zdravotným postihnutím. Takže je ešte potrebné rokovať s nimi a upozorňovať ich, povedzme, na podobné prípady v zahraničí, ako sa pristupuje k debariérizácii historických alebo pamiatkovo chránených objektov. Možno by sa dalo pár príkladov aj zo zahraničia, pretože ja som si všimla, že aj na ne ste poukazovali, takže keď sa porovnávame s hlavnými mestami zo zahraničia, ako sme na tom? Alebo možno naozaj nejaké lastovičky, ktoré sú prvé v zahraničí a my by sme sa mohli... Ako ilustračný príklad by som uviedla Redutu v Brne, kde teda je zakomponovaný výťah a sú tam, povedzme, veľmi rafinovanou formou vnesené tzv. Novotvary, ktoré sú úplne v kontraste, sú moderné a každý teda ten návštevník toho zariadenia okamžite vníma, čo je to historické a čo je to moderné. Takže je potrebné hľadať určité kompromisy, ale určite táto téma je veľmi zložitá, pretože nedá sa tam stanoviť nejaké jednoznačný návod, akým spôsobom sa tie budovy musia debariérizovať. Takže vždy je potrebné uzatvárať nejaké kompromisy a hľadať optimálne riešenia, konzultovať s pamiatkármi, povedzme s tými odborníkmi na tvorbu bezbariérového prostredia a hľadať nejaké riešenie, aby bol ten prístup zabezpečený takou formou, ktorá bude vyhovovať všetkým stranám. Takže, ale je to naozaj veľmi zložité. Zatiaľ. Spomínali ste teda Redutu v Brne. Napadá mi, pani Rodinová, práve nedávno ste avizovali, že práve s Brnom rozbiehate do roku 2013 veľmi čulú spoluprácu, najmä v oblasti kultúrno-spoločenských podujatí, ktoré sú pre nás všetkých opätovne. Takže je toto výzva aj pre Bratislavu začať rozmýšľať možno trochu iným spôsobom, alebo je to opäť bude odpoveď, že téma financie? Presne, pani redaktorka, tie myšlienky, nápady sú určite veľmi inšpirujúce a samozrejme aj Viedeň, ktorá je nám blízka a pravidelne máme spoluprácu, pravidelne tieto mesta si vymieňajú skúsenosti. Ja dám len ako príklad, aj keď o tých financiách už veľmi neradi počúvame, tak rozpočet mesta Viedeň je 11 miliard eur, rozpočet ročný Bratislavy je 220 miliónov eur. Čiže hovoríme na jednej strane o miliardách, na druhej strane o miliónoch. Ako schodná cesta riešenia situácie je možno zapojiť investorov, zapojiť organizácie, ktoré by určitým spôsobom prinášali tú finančnú injekciu do riešenia komplexnej problematiky. Spomeniem napríklad, to sú aj príklady podchodov bezbariérových na Hodžovom námestí, ako aj na Staromestskej, kde mesto využilo investorov, ktorí robia rekonštrukcie a zapojilo ich do toho, aby zrekonštruovali na svoje náklady bezbariérovo podchod napríklad na tej Staromestskej ulici. Čiže určite mesto veľmi radi by sme videli Bratislavu v podobnom pohľade, ako je mesto Viedeň,
kde tá kvalita života pre občanov s ťažkým zdravotným postihnutím je úplne na inej rovine, ako je to u nás v Bratislave, ale tie financie sú veľmi limitujúce a sme radi, že môžeme v súčasnej situácii napríklad opravovať výtlky cesty, že máme to na platenie dlhu, respektíve celého ozdravného režimu. 120 miliónový dlh predchádzajúceho vedenia je veľmi demotivujúci a vypoveda o všetkom. Jedna vec sú bariéry finančné, druhá vec sú bariéry v našich hlavách, o ktorých ste hovorili úplne v úvode. Nakoľko vy využívate svoju profesiu, pretože vy ste známa ako investigatívna novinárka, ktorá nedá pokoja, dokiaľ naozaj sa veci nevyriešia. Nakoľko využívate vlastne v tejto problematike to, že ste novinárkou a máte mandát na to, aby ste poukazovali na to, čo nefunguje? Pomáha to vlastne celej tej komunite ľudí? Ja som sa práve tuto dohodla s Ivom, čo sa týka vlastne portálu GoOK, že tam sa vlastne snažíme poukázať na problémy bariérovosti alebo bezbariérovosti. No a tam využívam vlastne tie kontakty novinárov, hovorcov a snažím sa nejakým spôsobom vlastne priniesť informáciu práve o tom, aká je možnosť bezbariérovosti a potom informovať vlastne na tom portáli tých zdravotne znevýhodnených, pretože naozaj tých informácií je veľmi málo. To znamená, že postupne začínam využívať svoje pracovné skúsenosti týmto spôsobom. Takže áno, tam sa vlastne tá moja investigatíva presúva, pretože tá informovanosť pre tých zdravotne znevýhodnených je veľmi dôležitá. A ja dúfam, že aj po tejto diskusii sme sa opäť posunuli v tom informačnom leveli zase niekam ďalej. Ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie a otvorene hovorili aj o problémoch, ktoré naše hlavné mesto má. Budem sa tešiť na budúce. Dovidenia. Dovidenia. No a nechám na vás, nakoľko je Bratislava bariérová alebo bezbariérová, ale samozrejme, ak máte nejaký podnet, na ktorý nás chcete upozorniť, píšte nám na beseda@tvba.sk. Zatiaľ dovidenia.